V jesennom a zimnom období bez ohľadu na počasie miska domácej poctivej polievky zohreje viac než výdatné hlavné jedlo alebo spomienky na leto. A presne o tom je tento videorecept. Bude to zemiakovo-cesnaková polievka. Alebo zemiaková cesnačka, teda polievka, ktorej hustotu a farbu dajú zemiaky, pričom chuť a vôňu zaručí cesnak, aj preto bude treba až 2 celé hlavičky cesnaku. Nepríjemného zápachu po konzumácii sa napriek tomu obávať nemusíte, pretože jednu hlavičku cesnaku najskôr upečieme a druhú opečieme. Teď sa presvedčíte sami, keď ochutnáte. Tu je recept. Aby bola cesnaková chuť v polievke ešte intenzívnejšia, upravíme ho na dva spôsoby. Skôr ako začneme variť samotnú polievku, jednu hlavku cesnaku prekrojíme horizontálne na polovice. Menšiu zapekaciu misku prekryjeme alobalom, do ktorého prekrojený cesnak položíme rezom nahor a pokvapkáme olivovým olejom. Zabalíme a na 40 minút vložíme do rúry s teplotou 220 stupňov. V hĺbšom hrnci ohrejeme olivový olej. Očistenú cibuľu pokrajame na plátky, pridáme do hrnca a 5 minút opekáme na rozohriatom oleji. Medzitým rozoberieme na strúčiky druhú hlavku cesnaku a po očistení ich nahrubo posekáme. Cesnak pridáme po 5 minútach k opečenej cibuli, posypeme sušeným tymianom a opekáme ďalšie 2 až 3 minúty. Potom do hrnca pridáme nahrubo postúhané zemiaky, lyžicu soli a štipku čierneho korenia. Všetko dôkladne premiešame. Zalejeme 1,5 litrom vriacej vody, premiešame a pod pokrievkou varíme 25 minút. Medzitým vyberieme z rúry prvú hlavku cesnaku. Alobal otvoríme a cesnak ešte pečieme ďalších 5 až 10 minút pri teplote 200 stupňov. Cesnak necháme aspoň čiastočne vychladnúť a potom takmer tekutý obsah strúčikov jednoducho vytlačíme z obalu, prípadne si pomôžte vidličkou. Vytlačený pečený cesnak pridáme do polievky až po jej dovarení. Všetko spolu premiešame a nakoniec polievku dokončíme ponorným mixérom. Až potom najemno pokrájame jarné cibuľky a hrst petržlenovej vňate, ktoré pridáme už do hotovej, dovarenej a rozmixovanej polievky. Podľa potreby dochutíme soľou či korením. Podávame s opečenou hriankou a strúhaným parmezánom priamo do porcie, prípadne natrúste na vrch aj trochu sušeného čili a pridajte aj petržlenové lístky na ozdobu. Priamo do hotovej polievky skúste pridať ešte aj lyžicu brindze a čerstvú pážitku alebo kôpor. Vďaka rozmixovaným zemiakom bude polievka dostatočne krémová aj bez ďalšieho zahusťovania, ale keby vám bolo málo, pridajte ešte aj jogurt alebo smotanu. A namiesto hrianky použite aj krutóny alebo domáce pečené zemiakové či batatové čipsy. O najväčšiu vychytávku sa postaráte, ak máte po ruke sušenú cibuľu, stačí trochu natrúsiť na vrch každej porcie. Všetky použité suroviny spolu s receptom na cesnačku hľadajte opäť dole pod videom. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj pri ďalšom videorecepte.